Nedávno sa skončil január, prvý mesiac v kalendárnom roku a zároveň mesiac, keď sme bilancovali výsledky za prvý polrok školského roka 2020-2021. Na pedagogickej rade, ktorá zhodnotila výsledky žiakov za toto pre nás všetkých náročné obdobie, sme prerokovali a odsúhlasili ukončenie prvého polroka k 31. januáru. K tomuto rozhodnutiu nás viedol fakt, že žiaci počas 5 mesiacov nadobudli dostatočný počet známok a nebol problém s uzatvorením polročných známok. Zároveň by som však doplnila aj skutočnosť, že žiakom, ktorým momentálna situácia nedovolila zúčastňovať sa vyučovania a získať tak dostatočný počet známok potrebných ku klasifikácii, bol na základe odporúčania ministerstva školstva predĺžený termín ukončenia prvého polroka do 31. marca. Na našej škole túto možnosť využili dvaja žiaci. Výpisy z klasifikácie za prvý polrok boli zákonným zástupcom žiakov odoslané 29. januára prostredníctvom EduPage. Sme radi, že ministerstvo školstva opäť podalo školám v tejto náročnej situácii pomocnú ruku a vďaka finančnému príspevku 2000 eur môžeme pokračovať v modernizácii digitálnych technológií na našej škole. Teší ma, že popri vyučovaní sa mnohí žiaci zapájajú aj do rôznych súťaží. Je potešiteľné, že sú v nich úspešní. 27. januára 2021 sa dištančnou formou uskutočnilo okresné kolo 70. ročníka matematickej olympiády v kategóriách Z5 a Z9. Úspešných riešiteľov sme mali v kategórii Z5. Boli nimi Eugen Mihálik, ktorý obsadil prvé miesto, a Sofia Večerová, ktorá sa umiestnila na 5. mieste. Veľmi pekný úspech zaznamenala aj Zuzka Beňová zo 7. A triedy, ktorá obsadila prvé miesto v olympiáde z anglického jazyka a zabezpečila si postup do krajského kola. Za úspešnú reprezentáciu a veľmi pekné umiestnenia im srdečne blahoželáme. V posledných týždňoch medzi verejnosťou rezonuje myšlienka opätovného návratu detí do škôl. Bohužiaľ, informácie, ktoré získavame, sú často nepresné a rýchlo sa meniace. Práve v týchto dňoch bolo oznámené, že od 8. februára by sa mali do škôl vrátiť žiaci 1. stupňa, čo je naozaj pozitívna správa. Rada by som však zdôraznila, že na konkrétne usmernenia ešte čakáme, pretože pri otváraní jednotlivých škôl sa bude postupovať podľa konkrétnej epidemickej situácie v danom okrese a podľa školského semaforu, ktorým sme sa riadili aj v mesiacoch pred zatvorením škôl. Vzhľadom k tomu, že momentálne ešte nemáme sumárne dáta o tom, do ktorej kategórie spadá náš okres, neviem potvrdiť, či budú brány naše školy v uvedenom termíne otvorené. V prípade, že by táto situácia nastala, bude potrebné, aby pred vstupom žiaka do školy boli dodržané a splnené nasledovné podmienky. Zákonný zástupca dieťaťa, s ktorým žije v spoločnej domácnosti, sa musí preukázať negatívnym testom nie starším ako 7 dní. Negatívny test nie starší ako 7 dní musia mať aj zamestnanci školy. V prípade nedodržania tejto podmienky zostáva žiak na dištančnom vzdelávaní. O jeho forme a priebehu bude on a jeho zákonný zástupca informovaný prostredníctvom školského webového sídla a triednych učiteľov. Pevne verím, že naša túžba vrátiť sa do školy nezostane opäť iba v nereálnej rovine, ale stane sa po dlhom čase skutočnosťou. Na záver by som znova rada poďakovala všetkým za doterajšiu spoluprácu, pomoc i pochopenie v tomto náročnom období. Základná umelecká škola v Žarnovici pracovala v prvom polroku v sťažených podmienkach. Kým v septembri sme začali v škole, od konca októbra sme prešli na dištančné štúdium. Počas dištančného vyučovania pedagógovia hudobného odboru využívali komunikáciu v online prostredí cez mobilné telefóny a svoje notebooky. Takmer všetci žiaci a rodičia v individuálnych predmetoch komunikovali bez problémov a pravidelne sa prihlasovali na vopred dohodnuté hodiny. Vyučujúci využívali tieto videohovory
aby nemali len zvukový kontakt, ale mohli žiakov aj zrakovo odkontrolovať, či majú správne nastavenie tela pri nástroji, správne držanie nástroja alebo postoj pri speve. Pri vyučovaní v tanečnom odbore pani učiteľka posielala vlastné nahrávky videí a názorných ukážok, aby si žiaci mohli tieto aj viackrát prehrať a precvičiť si učivo. Vo výtvarnom odbore sme posielali žiakom zadania s prílohami a postupným formou e-mailov alebo videonahrávok. V prípade nejasností sme poskytovali individuálne konzultácie a spätnú väzbu. Prvý pol rok sme ukončili a vyhodnotili k 31. januáru. Z celkového počtu 224 klasifikovaných žiakov prospelo s vyznamenaním 191 žiakov. Mnohí z nich získali pochvaly za aktivitu, vzornú prípravu a plnenie úloh. Veľkú radosť nám robili tí, ktorí sa zapojili do súťaží a získali významné ocenenia na celoslovenskej aj medzinárodnej úrovni. Je to vždy mimoriadne povzbudenie nielen pre žiakov a rodičov, ale aj pre pedagógov a preto aj im patrí veľká vďaka. Za ich neúnavnosť, zanietenosť, ale aj celkový prístup. Ďakujeme všetkým žiakom, ktorí sa nedali odradiť nepriaznivou situáciou a naďalej s vytrvalosťou pracujú. Veríme, že aj v druhom polroku budú aktívni a neodradí ich súčasná situácia. Plánujeme sa opäť zúčastňovať vyhlásených súťaží a podporovať deti v ich umeleckom a osobnostnom raste. Ďakujeme všetkým rodičom aj širšej verejnosti za ich priazeň a podporu. Dúfajme, že situácia sa zlepší a po jarných prázdninách sa stretneme už v škole. Vážení diváci, dovolte mi upriamiť vašu pozornosť na internetovú fotografickú súťaž Najkrajšia zimná fotografia 2021, ktorej vyhlasovateľom je oddelenie kultúry, mládeže a športu Žarnovica. Do súťaže je možné sa prihlásiť zaslaním fotografie e-mailom na kultura@žarnovica.eu od 25. januára do 7. februára. Súťaž prebieha v dvoch kategóriách. Prvá, najkrajšia fotografia, sú fotografie športových aktivít počas zimy, reportážne zábery, momentky. Druhá kategória je Zima očami detí, je určená pre deti a mládež do 15 rokov. Zaregistrované súťažné fotografie budú zverejnené od 12. februára na facebookovom profile Oddelenia kultúry, mládeže a športu Žarnovica, za ktoré budete môcť verejne hlasovať, respektíve dať like do 25. februára. Fotografie, ktoré získajú najviac hlasov, respektíve lajkov, sa umiestnia na prvých troch miestach v jednotlivých kategóriách a budú ocenené hodnotnými cenami. Odborná porota vyberie z celkového množstva prihlásených exemplárov jednu výťaznú fotografiu, ktorá získa cenu poroty. Bližšie informácie k súťaži nájdete na stránke mesta, prípadne v facebookovom profile Oddelenia kultúry, mládeže a športu. V prípade ďalších otázok nás môžete kontaktovať e-mailom na kultura@žarnovica.eu.